prvý deň do bohatej a kráľovnej školy. Zase aj tam budú chlapci, ale to nevadí. Ahoj, mami. Ahoj, Zlatko, už ideš? Áno, už idem. Dávaj si pozor, Zlatko. Dobre, mami. Dominika, ahoj. Ahoj. Dobrý deň, Dominika, už idete? Áno, už idem. Pustím bránu. Konečne som tu. Čauky. Hej ty! Ty tu pracuješ? Prečo nie? Lebo už to pol hodinu čakám. Prepáč, ale neviem. Akože fakt neviem, ale že... to je moja. Dobrý. Dobrý deň, Dominika. Ty sa voláš Dominika? Áno, ja sa volám Dominika. A ty? Ja sa volám Rebeka. Títo chlapci, jak sa volajú? Jeden je Jakub, jeden je Michal. Jaj. Ale som počula, že zajtra má prísť moja kamoška. Áno, má byť s tebou na izbe a moja kamoška tiež príde. Aha. Poďte, deti. Ja som počula, že môžeme byť na izbe. Tak to môžeme. Môžeme byť kamošky. Áno. Kde máme izbu? Ja som počula, že tu máme izbu. Chlapci, máte tu. Jakub a Michal. Ja sa idú radšej vypaliť. Ja už pôjdem preč. Tu mám pyžamo, a to je všetko. Tak máme rovnaké pyžamo. Tak to budeme takto mať. Ako tu máme peknú rúžovú. Mám aj kreditku. Bude naša spoločná, nie? Ja si tam... máme také rovnaké pyžamo. Ja si asi dám kufor tady. Tak. Takto. Ako to sú, nechám to. Cool. Kamoške, čauky. Kde máme kufre? No, oni nám tu Tak to je môj kufor. A tam je tvoj. Ahoj. Ahoj, propaci. Takže tu mám izbu. Mače? To je taká pesnička. Moja láska. Čaute. Čau. Malá láska. Maska. Moja. Neviem. Maja nevolala? Volala, pekne tam majú. Ale potom, lebo išlo do bazéna, tak mohla. Čauky. Takže my tu máme izbu. Tak niečo. Ako sa vy voláte? Ja som Vicky. A
Moja kamoška sa volá Gabriela. Nič moc meno. Ja si tu dám. Máme také isté. A vy sa ako voláte? Ja sa volám Mia. A ja Dominika. Wow. Moja mama je učiteľka. Wow, tak to sa veľmi teším. Dobrý deň, žiaci. Mami! Nevolá ma mama. Čo som ti povedala, Mia? Aha, nič. Takže zajtra budeme ráne kruhy a potom sa budeme učiť. To máme iba 3 hodiny. OK. Tu už je noc. Teraz sa idem prezliecť. Mám také pekné. Môžeme si počičiť. Áno, môžeme si počičiť. Počkaj, vyskúšam. Keď sú pekné. Sa mi veľmi páčia. My sa vlastne poznáme. My sme zo škôlky. Jasné, tak naše maminy sa určite poznajú. Určite, toto si môžeme vymeniť. Áno. Ideme spať. Už tam spia, tak aj my ideme. Mám toto. Tu je nos. Ale jak to rýchlo zbehla. Dievčatá sa skôr majú. Oni to majú pekne. Ja sa volám Michal a ty? Matúš. Ja sa volám Jakub. Tak ja to pôjdem spať. Ideme skontrolovať. Dievčatá už spia. Jaké pekné sú. A ešte spolužičky vo škôlke. A tieto nepoznám vôbec. Ja sa pozriem na tamten. No už spia. Alebo tu zostajem. Aj tak nie som unavená. Poď stávame. My stávame tiež. Takže dohoda. Jo. Na tebe to fakt pristá. Inak. Ďakujem. Vy ste si vymieli šilky. Áno. Takže boli jedné moje a jej boli. Tak môžete ísť do triedy. OK. A na jakým poschodí? Na 3. No už sme tu. Wow. Toto vyzerá fakt pekne. Tak. Myslím, to fakt nedosadnú, tak si to poďme vymeniť. Tak už budem tu sedieť. Dievčatá, stávajte. O tom už máme stávať. Mám tieto šaty. To sa akože nemala zoznať nejaké pekné. Akože hello. Tak, počkaj.
Tako, prepáčte, ale som nemala. Ako Vicky má krásne zlaté a ty máš takéto. Ani slovo nehovorím. Chlapci, stávajte. To už je ráno. Toto je moje miesto. Kde sú ostatné dievčatá? No už Vicky, jaká Vicky? Mia a Dominika sú už hore. V triede. No, choďte sa postaviť a idem po dievčatá. No, dievčatá. Vítajte v našej triede. Poďme sa tu sadnúť, bracho. Ja. Pani Širka, aha. Takže, deti, dneska tu bude hodina matematiky. Nie hodina matematiky, ale ako... Ja toto dám preč. Toto. Tyto dám hľadku. Ako kráľovné musia byť pekné. Alebo aj princezné. Princezné musia byť v tom, aby sa informovali, ako za krásne a nebyže. Ako v prvom je jedlo. Jedlo nemôžete mľaskať ako takto, ale takto. Počkajte, ale takto. Najlepšie jedlo na svete. Chápete to? Nie. Chápeme. A princ alebo kráľ, tak oni majú princíp ako princezné a kráľovné. Áno. Prečo stojíš? Prepáčte, pani učiteľka. A tie druhý. Sa na tieto stoličky vôbec nedá. Takže princezné sú krásne. Takto krásne. Nemôžu princezné takto čmárať. Ale takto. Tak to nie je, prepáčte. Čo som na niečom rozmyslela. Toto je more, slnko a mrak. A mám pre vás šťastnú správu. O 2 dní pôjdeme na kúpalisko. Tak to sa už teším na my. Tak aj ja sa to už teším. Dokým zažijeme veľa zábavy. A na koľko tam pôjdeme, pani učiteľka? Pôjdeme tam na 4 hodinky. To je docela premené. Končí nám hodina, takže môžete ísť do tried. Mami, aký do tried? Nehovor mi. Peška, aký to tried? Ja som spomenula do vašich týchto. Ako sa to volá? Easy. Poď. Dominika. A o 5 minút máte obed. Tak to môžeme ležať na prvé poschodie. Kde sú vlastne? Oni vám podávajú, že by ste vedeli. A budem sa jesť. Koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6. To nebude vychádzať. Vlastne.
Tak musím niekoho zavolať. Čo sa deje? Tu sú iba 6 stoličiek. Tak budeš jesť po... Ale počkajte. Takže asi tu budeme sedieť, pretože my máme... Počkajte, aha. Poď, kamoška. Tak zbýva. Ja by som si dal špic a ja špic. Mám priniesť špic? Áno, prosím. Tým nech majú to spoločné. Dávam im taký tostík. Dievčatá, priniesla som vám obľúbený tostík. Aj plus to, čo som chceli. Ďakujeme, pani učiteľka, ste najlepšia. Môžeš mi hovoriť Miriam. Dobre, Miriam. A tu máte jeden špic. A toto mi daj. A toto mi daj. To ti odložím. Ja idem po špic, keď chcete. Fuj. Ja si prinesiem. Tak nejak tie špici sú pomiešané, ale okej. Tieto asi môžu niečo. Lapci, priniesol som vám špic. Niečo mám ti priniesť? Nejaké ovocie. Okej. To celé ovocie. Je tu... Vy si beriete ovocie? No. Ňam. Nevidíš, že to zimce, ale nevadí. Tak to idem odložiť. Okej. Choď. Hospodine, dievčatá. Dievčatá sú hrozné. Ale moje nie. Moje sú zlaté. Prečo sa nedá zjesť? Musím to odnieť. Ešte vidíte, čo to... No a... Veď to nevábože. Áno, dievčatka, to nevadí. Ňam. To je špíc. Môžeme ísť do izby. Máte voľno. No, konečne. Každý jeden deň budete mať iba 1 hodinu, pretože kráľ a kráľovna sú najlepší. A poď. Dievčatá, moje zlatíčka. A chlapci, vy si robíte, čo chcete. Ja sa presne do pyžama. Ja sa proste nudím, tak čo jediné, aké pyžamo máme. Jo. Ja, proste sa vám bavte. Vy choďte preč, bože. Choďte preč, nemáte čo tu robiť. Počkaj, mám ti to.
môžeme si to vymeniť. Tak dobre, aký máš. Vyberám. Jej, konečne. Ten je fakt cool. Jo. Fakt cool. Jo, prepáč. To nevá. Tá Vicky je skôr taká divná. Ja idem spať a ja. Devčatá, poďte rýchlo. No. Počkajte, prezlete si plavky. Okej, plavky, ja mám tu. Ja. Plavky sú najlepšia vec na svete. Neviem si opačiť tieto plavky, tak si sú... Počkaj, my sme si vymenili... Prepáč. Takto. Čiže na tretie poschodie ste povedali. Čím? Povedali Miriam. Áno. A čo máme ísť do triedy, alebo čo? Nie, pozrite, my tu máme bazén. Ježiš, bazén? To prečo si skôr nepovedala mami? No teraz mi môžeš volať mami, keď tu niekto nie je. Iba Dominika, Mia. No mami, to je aký perfektne, poď. Fakt? Jaká to bude... Počkaj, toto je čo? Poď, bubinky. Toto mám najradšej. Ježiš. Teraz to vypneme. Fú. Koľko to je mobil? Toto. Ha. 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 A tento je najlepší bazén na svete. Môžete tu chodiť každý deň, keď tu nebudú deti. Čiže máte tu dovolené od pána rediteľa. Konečne som sa toho dočkala. No. Dúfam, že nás pán Tik asi nepočuje, pretože hello. Jo. Tak dievčatá. Sa blíži noc. Počkaj, ja dám. Poďte. Dievčatá, prečo ste také mokré? Asi sme boli v bazéne, nie? Môžeme tiež, nemôžete. Iba my môžeme, je to od pána riaditeľa. Škoda, ja sa presvedčím do pyžama. Vy do pyžama ako halo. Ešte si neumiel zuby. Ale ja nebudem si umiel zuby, pretože to je nuda. Nuda. Ale počkaj, ale však kráľovné a princezné si musia. No tak práve, tak poďme. Tak poďme, si mi zuby. OK. Díple. Poď, ideme spinkať. Zase škoda. Počkajte. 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 Takže som spadla, takže tu. To je proste vynená. Idem prekvapiť. Je to. Dneska máte meniny, takže to je pre vás.
toto je fakt pekné. Tak. Tak si môžete dať, čo chcete. Ja s tým. Robíte si s tým, čo chcete. Vy máte make-up, môžem aj ja? Nie. Tak nič. Toto nie. Ďakujeme, pani Biblia. Nemáte za čo. Vy máte akože voľnú hodinu, pretože vy ste už to boli 5 roky a chápem vás. Áno. Ti to ešte spia? Vstávajte. Zase škola. A tieto dve, oni majú voľnú, pretože to 5 roky chodili. Vy, to prečo ste nás skôr nemohli? No tak to ste mali skoro. A to je, to je nasilci. Pre vás prichystal tieto mobily, pretože chápem vás, ste moje taktička. A tieto dve, tie dve ani nekomentujem. Konečne. Jej. Môžem spísať. Dobre. Toto je už koniec videa. Dúfam, že sa vám to páčilo, to video. A čauky.